Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Filter a tu ma čaká level číslo 2. Nájdi youtuberov, ktorí sú dobrí v kodovaní. Kedy je youtuber dobrý v kodovaní? Vtedy, keď vyhral aspoň raz. To znamená, toto môžeme brať ako nejaký rebríček a ak tam má jednotku, tak vtedy ten youtuber je dobrý, tak ho vrátime. Takže vrátime prvého youtubera a posledného. Tento nevyhral ani raz. Tu vrátime prázdny reťazec, keď nikto nemá jednotku, alebo vrátime iba jedného. Takže ideme na to. Najskôr si to pole odfiltrujeme, vyhodíme z toho pola toho youtubera, ten youtuberský objekt, ktorý ani raz nevyhral. Takže return youtuberi bodka filter. Dám to pod seba, tak sa mi to páči, tak je to prehľadné. A aká bude podmienka? Budeme mať nejakého youtubera a necháme ho v tom odfiltrovanom poli vtedy, ak jeho vlastnosť pozície obsahuje jednotku. To znamená, ak aspoň raz vyhral youtuber, vlastnosť pozície obsahuje, tu použijeme metódu include a obsahuje jednotku, tak vtedy ho v tom poli necháme. Vyskúšame si, či nám to zatiaľ funguje. Už to začína byť dlhé, ale zatiaľ mi to nevadí. Ideme si vyskúšať, či funguje to filtrovanie. Mám tu return. Prečo mi to hovorí, že som nič nevrátil? Neočakávaný token funkcia. Mám tu dvakrát po sebe funkcia. Skúsime to ešte raz. Dobre. Máme tu PewDiePie a El Rubius, oh my god, toho to vyhodilo, tu prázdne pole a tu nám iba toho kokomelona vrátilo. Zatiaľ je to v poriadku, môžeme pokračovať ďalej. Teraz v tom novom odfiltrovanom poli to namapujeme na nové pole, kde bude iba názov kanála. Takže bodka, map. Čo tu budeme robiť? Opäť tu budeme mať nejakého youtubera, ktorý vie kodovať. Tak môžeme ho nazvať kodovač. A čo vrátime? Kódovač. A vrátime iba reťazec. Meno kanálu toho kódovača. Kódovač bodka kanál Chanel. Dobre. Toto by malo vrátiť pole reťazcov. Vyskúšame si, či je to v poriadku. Áno. A teraz tie reťazce spojíme dokopy pomocou metódy join. A vidíme, že je tu čiarka a medzera. Takže čiarka a medzera.
Len ešte musíme vybaviť tento prípad, keď nemáme žiadného youtubera kodovača. Vráti nám to prázdny reťazec, alebo nevráti? Môžeme to vyskúšať, alebo náskôr popremýšľame. Sa to dá ľahko vyriešiť pomocou operátora, alebo máme tu metódu filter, tak keď nič nenájde, vráti prázdne pole. No, uvidíme, opravíme. Nemusím opravovať nič, je to v poriadku, dokonca aj elegancia je v poriadku. Končím túto šertovsky dobrú lekciu. Majte sa.